Bude to Bčko. Nemuselo byť. Alebo... No asi je, lebo Ačka clearnul úplne. Rush B! What I do? Ja nemôžem prebíjať, že? Ja som zabudol. Nemôžeš. Roman, kam si išiel? O, on dostal hlavu cez celý mid a nezomrel. I'm dying. Jeden je bol. Tu dostanem asi z hora, že? Zo short jeden. Peekaboo, I see you. Tam hľadal som. You're the last one. Complete the mission. Jedineš Bianu. Ale bol pekný flash, Mariš, ty si sa naučil. Oj. To bol Call of Duty, takzvaný flash. Yeah. Jak? Jak? Koko do piči, koko ti prijebem do piči, ho zober bohor. Ale sa mi ľúbi, že Marušovi to tiež musel. Alebo Ačko? Skôr to Bčko. B. Češte? Dobre, typek strel opäť do flash. Môj flash. Nie, to bol jeho flash. Nebol môj flash, koľko ty tu ideš. To bol môj flash, či čo? Miško, to bol tvoj flash. Vidíš tu ten dekál. Pozri sa, vidíš tam na zemi, tam ten dekál. Ty si mu dal? No, ja som ho zabil. Top mid, ten suicide. Neviem, čo je suicide. Ja som ho nevidel. Ale môžeme ísť dobre vypo. Tu na mide. Neber mu nič. Dobre vypo. Tam Ne, vypo neber hľadá mu na- nič, nezaslíši si. Tam videl si ho. What did he say? Oh shit. Chcel som mu zobrať tú zbraň. Jura, mori. Chlapec dal ace len tak, prosto môže. Čekaj, to taký... Poďme ho tam vyrašovať. No, tam rašni, poďte Riško, poďme. Nemám peniaze. Tak desert. Ideme na mňa. Nevidím, mám ho. Bude na druhej strane. Harry Potter, jak inak. To dáme. Jeden dead, druhý bol auto. Neprebíjaj tak rýchlo. What I do? Auto. Raši ma. Priamo. Rašol ma. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kámo, ja musím ešte jedno eko. Ale ja nemám. Ja. Kam ideš, kokot? Nice. Oh shit. Čeko to. Nej tu, nizom. Ideš long? Ríši, choď long. Choď long! Už je tam, pozor. Ty mi nevieš povedať, že idú short? Tam dali smoke, ja som nevedel. Ne, No doskoč, viem, že to chceš spraviť. tam ty. Dobre som dal. No, jo. Neviem, ale... Dobre, no. Je tam... Áno. Pomaly, nevie o tebe. To je tu späť na... OK, long. Škrt tu. Dostal hlavu prdele som. Jeden low, dostal hlavu. Idú na mid, traja minimálne. Zo šortu. Prečo nikto nekryje ten šort? Ja som nejaký slepý. 87 v troch. Tebe jebe. Kamo, savuj. Čo tu chceš reálne spraviť? Savujem. Piči. Ideme double scout tu? Poď.
Dobre. Takže long. Ne, short. Ale Ne, long. možno aj long, ale... Pomoc! Tam ja som mŕtvý, pomôžte mi. Že prečo si tam išiel? Dobre, to znovu čo vyšlo. Jebni mu hlavu tomu fialovému. Try me, bitch. Prečo? Trochu, to máme 700 sebe hraj keď. Aha. A je mu tu strela. A to je jedno posledné kolo. Koho tam? Old Eagle? No dobre, jak vravíš. Na Bčko išli dvaja. Pozor, Roman. Vážne? Vážne? Na okolo si, na mide. Jelos. Mid. Čo oni, Dčko, chlapci, alebo Ačko? Teďko. Také oči má v pohode. Nevie nič, chlapec. Pohoda. Kujedo. Sorry. Ja som sám. Kamo, Čo mám robiť? bomba je na Bčku, takže... Prečo sa scoutkám z toho kalachu? Galen je Scoutmaster. Lebo som chcel ísť, Čo si chcel? že tu bude niekde čakať, vieš? Tak ale keď tu čaká, tak na kľud sme v lepších kalách. Tak Není. dobre, ale ja som myslel, že bude čakať tak, že ho uvidím niekde. Koko deje? Nosko, bum. Kokko do piči. Kokko ti priebem do piči, ho zober bohor. Čo? Hram? Ty pičus. Furt tu behajú jak jebnutí. Čo? Ne! Je tam. Jak to, že on mám ide? Ne, čau. Jej, nám ide. Tam bol, Roman, tam Fakt? Dobre, ešte, ak budem mŕtvý. Kujedo. Videl som. A ešte jeden tam je. Ide ti jeden z midu. Ne, ja som zase prebil jak kokot. To je jedno. Dva zasumky na jedno stačia. No. Ne? Dám ti boost? A ňom poskačím po hlave. Dá. Že ten kokot tam hodil smok. 100% dvoja. No. Dobre. Ideme bombu. Jebem na nich. Dobre. Time? A čo mám robiť? What should I do against fucking four? Time! Time! Idiot. Hoďku budem zavretý. Super. O, riešil vymyslel, čo ideme. Hehe.